Tento film skúma esenciu bytia našich predkov. Ponoríme sa do sveta rituálov, rituálnych tetovaní, manifestácie a síly zámeru. Budeme hľadať odpovede na otázky, kto boli starí Slovania a môže byť táto esencia transformovaná do každodenného bytia. Ja už som od istého obdobia prestal aj deliť to, že Slovania a tak ďalej a tak ďalej. Proste my sme deti zeme, všetci. Byť Slován to není o tom, že ja si dám nálepku, že som Slován, že si oblečiem nejakú košielku parádnu, že toto, ale že tak žijem, že tak vnútorne žijem, že to preciťujem, že naozaj tým Slovanom som. A byť Slovanom je vlastne byť človekom slova, skutku. Čiže naozaj to tak aj činiť, robiť a žiť. Ja ani neuznávam žiadne náboženstvo ako také, ale je tu veľmi výrazne vidieť to, že ak už aj ľudia hľadajú nejaké duchovno, tak idú do zahraničia. A úplne zabudajú na to, čo tu bolo. Takže dosť aj vo mne rezonovalo to také, že čo sa to deje. Lebo keď som bola mladšia, tak aj ja som chcela tieto veci objavovať a každý išiel buď do Indie, do Južnej Ameriky, lenže ja som sa prvé zaujímala práve o slovanstvo. Som bola taká, že ale však my tu máme niečo svoje. Len je ťažké sa dopatrať k tým informáciám. Hroby sa nenašli, lebo Slovania svojich predkov pálili, hej. A aj keď sa nejaký hrob našiel a našlo sa tam napríklad nejaká krúžková zbroj alebo nejaké brnenie, tak už ostatní hovoria, že není možné, aby na tej krúžkovej košeli mali ešte aj nejakú koženú zbroj. Čo mne ako bojovníkovi prichádza rozumné mať nejaké dvojité brnenie, ale tým, že sa to nenašlo v hrobe, tak není možné, aby to takto bolo, hej? Ale nikto asi neberie do úvahy, že bol iba v zemi a tá koža sa rozpadáva, hej, nenašli sa tam žiadne zvyšky, lebo však živočích to rozožerú kade-tade, čiže ostal len ten kov. Takže to je len jeden z milión týchto takýchto ukázok toho, že nedá sa povedať, že ako bolo vlastne, ako fungovalo tu slovanstvo, čo bolo slovanstvo a tak ďalej. Lebo naša pôda, tu kde sme, aj tá klíma, zabránila zachovaniu tých dôkazov. Čiže ešte v bažinách sa našlo niečo, to sú také dobré podmienky v jaskyniach, je toho veľmi veľa, ale v podstate v tejto hline sa to proste nedochová. Preto tu je tak málo o tých Slovanoch známe. My v dnešnej dobe nedokážeme uvažovať, alebo nedokážeme sa vcítiť do toho, ako premýšľali tí ľudia vtedajšej doby a ako žili. Oni tým, že nemali tie materiálne veci okolo seba, tak ich vnímanie bolo úplne iné. Oni tam mali iné potreby, neboli zahlcovaní telkou, internetom, tým materializmom. Oni fungovali na úplne iných princípoch a zároveň boli viac otvorení. Oni vnímali prírodzené veci, že sa, ja neviem, zmení sa počasie a vedeli povedať, že za koľko hodín, to vedel ešte aj môj dedo. Alebo on tiež žil v tej takej ako keby pomalšej dobe. Čiže to vidieť, keď si to len prirovnám ku môjmu dedovi, ku môjmu pradedovi a ako fungovali oni, tak keď si predstavím, ako to muselo fungovať pred stovkami rokov, tak akože nedokážeme to takto vyriešiť. Alebo nevieme si pozrieť na tú mytológiu nejako pohľadom tých našich starých prapredkov. My ideme podľa mňa životom, aj keď samu seba alebo niektorých ľudí pokladám za vedomých, aj tak ideme na automatike. Vieš, proste nakúpiť, nájsť sa, ráno niečo vybaviť, to je automatika, na nej nie je nič zlé vôbec. A potom práve preto, že proste niekedy sa život deje rýchlo a sme do ňoho hodení, je strašne podstatné, aj preto, že sme v modernej dobe, spraviť niečo ako pauzu. A nielen náhodnú pauzu, že teraz sa beriem s človekom a to je rituál, vieš, svadobný. A teraz je to ako keby, áno, toto je rituál, toto bude veľká pauza, ale zoberieš sa možno s človekom len raz za život. Ja si myslím, že je dôležité robiť si viac rituálov, viac pauz v živote, napríklad každý spln. V týchto rokoch teraz, od nejakých 5 rokov dozadu, a možno to bude aj 5 rokov ďalej, je naozaj tá digitálna doba
veľmi zlá, veľmi nás pohlcuje, hlavne toho materiálneho sveta a on má také auto, chcem aj ja, on má toto, aj ja to chcem, aj toto a ľudia, možno je to takýto zámer, takýto plán, vytvoriť ten materiálny svet okolo nás, aby nás to odtiahlo od toho nášho duchovného a duševného, aby ľudia zabudli na to, že môžu byť niečím viac ako iba nejakým spotrebiteľom. A aj ja, keď sa venujem rituálom, vieš, a praktickému manifestovaniu, a ja mám niekedy mesiac, kedy si poviem, wow, ten marec zbehol. Vieš, že toto zbehlo a sa teším a viem, že proste počkej, tam príde spln a znova sa stopnem. Znova si ako keby pripomeniem, kde smerujem, čo som pustila, čo je pre mňa dôležité a vlastne takéto malé rituály máme aj každý deň niektorí, vieš, aspoň malá káva, ranná káva alebo ranný list vďačnosti a to sú tie mikrookamihy a to je tá pauza, kedy si možno aj poctíš len to, že deje sa zmena, je tu ďalší deň. Ďalší deň si môžem vybrať, kto som. Ďalší deň môžem robiť na tom, čo púšťam preč. Vlastne nič nám v tom nebráni to robiť rituálne a nejako vedome. Čo nám možno v tom bráni je to, ako funguje naša spoločnosť. Že všetko musí byť strašne rýchle. Ideálne. A tie tetovania nie sú rýchle. Takže je to o tom, no. Zase čo aj človek vyhľadáva. Možno práve o tom to je, že spomaliť trošku sa nad tým zamyslieť, že prečo si to vôbec dávam. Všetky tie rôzne, ani to nenazvíme to, že rituály, pretože istá komunita ľudí, ako sú kresťania, ak povieš rituál, tak je si satanista alebo niečo. Napriek tomu, že v kostole sa bežne robia rituály. Obetovanie krvi, obetovanie chleba a tak ďalej. Hej, že to sú všetko jednotlivé rituály. Takže to nazvime obrady. Nejaké obrady. A tie obrady, všetky obrady boli vlastne vymyslené tak, že pred chvíľkou, keď sme sa rozprávali mimo kamery, tak si hovorila, že aj pitie čaju je obrad. Máš obrovskú pravdu, pretože ty ten čaj, keď piješ a máš napríklad veľké bolesti brucha, spravíš si bylinkový čaj, ktorý je na ten žalúdok, dajme tomu, hej? Ale to nie je len o tom čaji. Ty, ak do toho čaja vložíš myšlienku, že ten čaj ťa uzdraví, ťa vylieči a tá myšlienka je dostatočne silná, naozaj silná a ty tomu tak uveríš, že proste áno, to tam je, tak sa môže stať, že ty dokonca budeš cítiť, keď budeš piť ten čaj, že on má úplne inú chuť ako bežne. To normálne funguje, to existuje, môžem ti to potom ukázať mimo kameru. Vypiješ a ten čaj naozaj funguje ako liek. A keď toto dokázali naši predkovia, lekári neexistovali. Verili len v silu prírody a v silu svojej myšlienky. Ako náhle tam máš zámer, aj len keď vypiješ kávu len tak podľa mňa tvoj systém ju úplne ináč zaregistruje, než keď ju vypiješ so zámerom. Na chvíľku budem len tu, dýchať tú kávu, všimnem si jej farbu, vypijem ju. A úplne tá káva bude podľa mňa baviť krát 10, než keby... A samozrejme všetci máme hociaké dni a hocičo, niekedy sa len tak osprchujem, ale keď sa osprchuješ vedome, že zmývaš. Zmývam tú hádku, no tak to má proste význam, lebo si sa rozhodla, že sa teraz ideš zmyť z niečoho. A tým pádom je rituálom aj tá sprcha, lebo mala zámer. Každodenná vec. Podľa mňa vždy, keď má človek za tým hlbší zámer, tak už vtedy je to rituál. Aj keby to nebolo nastavené mnou rituálne a že to robím niekde v štúdiu úplne obyčajne, tak jak stále, tak už vtedy to môže byť vlastne rituál pre tú osobu danú. Ako náhle do toho ide človek len s tou myšlienkou, že idem si to pekné tetovanie, tak je to len tetovanie. Zostáva to v tej rovine. Zámer je všetko. Zámer je základ. Nielen pri rituáloch, veď predsa aj keby, že ideš len cvičiť, alebo ideš vydať knihu. To ani nie je rituál, nie? Proste píšeš knihu, je to tvoja práca a máš z ňou nejaký zámer. To znamená, to je tvoj cieľ, prečo to robím, čo tým chcem dosiahnuť. Čiže to je všetkým. Zámer, bez zámeru nemáš smer. Čiže zámer je najpotrebnejšia, najviac hýbajúca sila v rituáli. Keď máš zámer, tak vlastne to je ten rituál. Lebo aj ľudia, čo nemajú žiadnu spiritualitu, tak stále majú zámer v živote. Že vnímajú to takto, že na niečo myslia. Majú nejakú predstavu o svojom živote, majú nejaký sen a skrze sa to plní. Skrze vlastne to. Hej, že to je tá manifestácia. Oni to asi inak volajú, títo ľudia. Ale ten zámer je dosť podstatný, lebo keď existuješ alebo robíš veci len tak,
že ti všetko jedno, tak je to poprvé problém. A po druhé je to úplne také, že nejaký márniš ten čas, keď len prežívaš zo dňa na deň bez nejakého zámeru v svojom živote. Základom každého rituálu je to, že očistíš ten priestor. A ja som využila zmes byliniek. Ja osobne nerada využívam šalviu, že hneď len jednu a tú bylinku, lebo ona je známa tým, že všetko vyčistí úplne že na nulu a tu nič neostane. Takže som vytvorila zmes, ktorá bola priamo na tú situáciu určená. Čiže ona mala tetovanie, ktoré symbolizovalo ženskosť. Takže som vybrala rúžu, lavanduľu, takéto príjemné, hej, ženské aj bylinky, aj ukľudňujúce. Tým vlastne vyčistíš ten priestor. Následne som použila bubon, aby som nejako toho človeka ukľudnila. A zároveň počas toho bubnovania si mala ona určiť ten zámer toho tetovania. Správna frekvencia bubnovania, to máme reálne vedecky dokázané, dokáže človeka priviesť do veľmi hlbokého stavu meditácie, až takého tranzu. Pre mňa je veľmi dôležité mať oltár, spraviť si napríklad oltár a mať tento nástroj, lebo tvoj zámer, chcem si zmanifestovať lásku napríklad, je zrazu zhmotnený vedľa teba cez to, čo si pokladala na oltár. Pekný ruženín, alebo vieš, nejakú šatku, ktorá ti príde, že je sexy a vieš, súvisí s láskou, čiže zhmotníš svoj zámer vedľa seba. Ale aj keď tam toto nemáš, dá sa robiť rituál, vieš, by sme sa stretli a chcela by si ísť rovno do rituálu, tak jasné, môžeme ísť rovno do rituálu, aj keď tu nebudeme mať oltár, doma si ho potom spravíš. Čiže oveľa dôležitejšie podľa robiť priamo s mysľou a s telom a nastaviť ťa proste tu fyzicky v tebe. Úplne bežný človek by si povedal, že Pane Bože, na čo tam sú tie hlúposti naviac? A to vlastne vysvetľuje to, že sa ponáhľame. Ja nemusím použiť bubon, ja nemusím použiť žiadne bylinky. Hej, ono to len uzatvára ten priestor a vytvára vlastne ten okruh, v ktorom sa to deje. Ale už to tetovanie ako také je rituál. To je to, čo si nesieš nakoniec potom z toho, ten proces samotný, hej. To pozlátko okolo je vlastne, tak fungujú rituály, hej. Ono potrebuješ nejako uzavrieť ten priestor, aby zase si sem nepustila úplne všetko. Aj tú zlú energiu, tú nepríjemnú. A to isté je pri obradoch. Ak ty vykonávaš nejaký obrad a vedome vstúpiš do toho obradu, keď to povieme našou touto rečou, že ho naprogramuješ ten obrad tak, aby mal svoj účel, zmysel, aby naozaj urobil to, čo má, aby ľudia cítili z toho obradu to, čo majú, aby naozaj boli nejako nabudení, povzbudení, alebo matka, aby porodila zdravé, múdre dieťa, tak to funguje. Je to takto. Ak to potom podporí ešte tá protistrana, že zase sa napríklad stretne väčšie množstvo ľudí, tak ako v kostole. V kostole sa zatvoria ľudia, obrovská skupina ľudí, čím je viac ľudí, tým je na tú jednu myšlienku väčší zámer a tvoria takto. A to je na obradoch. Ľudia sa stretávali nie len kvôli tomu, že slávili nový rok, ale oni prišli poďakovať starému roku a programovali ako keby ten nový rok, ktorý príde, aby im dal lepšiu úrodu, aby im dal hojnosť. Čiže takto fungujú vlastne všetky obrady. Či to bol slnovrád, alebo privítanie novorodeniatka do rodu, alebo postrižiny, čokoľvek. Každý obrad, aj to pitie čaju. Jasné, kolektívna manifestácia je super silná vec, preto obzvlášť na splný fungujú rituály extra potentne, pretože ináč slnko je vždy ináč položené na planéte Zemi. My máme teraz deň, v Austrálii je noc, v Japonsku tiež. Ale mesiac je vždy všade rovnako. Proste keď tu je spln, je aj v Austrálii. Keď je tu nov, je aj inde nov. Všade. Čiže všetci na planéte Zemi, keď je spln, akože všetci, ktorí oslavujeme ho, tak ho oslavujeme všetci ako v rozmedzi toho 1-2 dní. A vtedy sme všetci v tom zámere toho splnu, toho, že je napríklad vo Váhe, alebo je proste v Baranovi. Takže vtedy, keď si ľudia ako keby, a to sa nedie vlastne len na splny, ale aj na veľké sviatky, keď je rovnodennosť,
všetci na planete Zemi máme rovný Venus, všetci máme slnovrat. A vtedy je vlastne energia ako keby, alebo skôr scéna vonku je pripravená. Nemusíš ju ty chystať, nič ti netreba, scéna je pripravená. To je energetická vec, ktorá sa deje a tebe stačí do nej vojsť. Lebo všetci ľudia na Zemi, určite niekto bude meditovať, určite niekto bude mať veľký oltár, určite bude proste obrovská skupina ľudí v New Yorku, aj tam proste v Sydney, aj tam proste v Malom Prešove, proste všade, všetci. A vtedy je to ako keby znásobené, aj práve tým, že je to vonku tak, aj práve na to sa môžeš spoľahnúť, vieš, na tie dátumy. Tým pádom, že je to tak vonku, ľudia sa zídu a energia je oveľa viac potentnejšia, no. Takže vtedy fungujú manifestácie oveľa lepšie. Ja poviem jeden taký jednoduchý príklad. Za mnou chodievajú teraz ľudia nielen na sputovanie rúk, to je ako keby svadobný obrad. Nechcú v kostole, nechcú mať kresťanský obrad, ale chcú mať nejaký zväzok, tak idú a robíme zväzovanie rúk. To je svadobný obrad. Alebo robíme to privítanie do rodu, novorodeniatka, čiže to je namiesto kresťanského krstu, ako keby, je privítanie do slovanského rodu. A už viacero detí proste takto prišli za mnou a ja ich teraz sledujem. Ja tie deti vidím, ako rastú a ako fungujú. A oni naozaj fungujú úplne na inej úrovni. Oni vnímajú svet úplne inak. Ako keby neboli zviazaní niečím, ale skôr ako keby im boli otvorené nejaké kanály a ako keby ich ten vesmír začal naplňať nejakou energiou, ktorá v nich prebúdza tú lásku k prírode, to vnímanie, tú intuíciu, úplne ináč fungujú tie deti. Kebyže to nevidím na vlastné oči, nikomu by som to neveril. Ale aj rodičia mi hovoria, že tak oni úplne inak fungujú. Oni aj v škôlke to vidno, že to sú úplne iné deti. Čiže je to naozaj len na tom vnímaní, že ja si to viem overiť a vidieť, že naozaj tie veci fungujú. A zároveň aj mám strašne veľa ako keby dôkazov ja sama, že proste rituály fungujú, lebo prelečili sme generačné traumy. Prelečili sme fakt akože naozaj generačné až minuloživotné traumy, že mi liečili na mojich rituáloch. Napríklad práve som to nedávno spomínala v jednom mojom videu, že jednej žene je fotografka a hneď po našom rituáli spoločnom si ju proste prezdeľali vo Vogue. Proste bola s nami na rituáli spĺnovom a počas toho spĺneho rituálu ona mala proste, intuícia jej povedala, prezdeľaj fotku na sociálne siete a označ tam Vogue. Čiže takto vieme, že rituály fungujú, lebo ona bola v špeciálnom priestore, kde mi vieš verila, keď sme robili s jej snom, aj so snom ostatných žien. Prišla jej intuícia a ona ju počula. Strašne dôležitý bod. Vieš, lebo každý môže byť intuitívny, každý má nápady. Ona ju počúvala, spravila to ešte hneď v tom flove, vieš, po rituáli, akože do hodiny. A teraz mi len píše, som fotografka, šľapem v tej kariére a som prezdelená vo Vogue, čo je pre ňu asi priam až najvyššia meta. Takže rituály fungujú hneď a aj keby, že nie takto situačne, tak mám skúsenosť práve, že s rituálmi, kedy fungujú hneď, emočne, ale v správaní a v tom, ako čo sa udeje vonku, fungujú vieš do 2 týždňov. Lebo do 2 týždňov to tvoje aj podvedomie spracuje. A potom príde to, že ja už na ňu tak nemyslím. Ako to, že som to spracoval? Ako to, že samého seba netýram v hlave za to, že som robil tieto rozhodnutia? A to je potom vieš tá zmena, ktorá sa udeje ako keby tým časom. Ja som viackrát to zažila takto, že vyslovene som robila nejaký rituál alebo niečo hej na tento štýl a ja som normálne sledovala ako príbeh, jak sa to odohrávalo v realite, to čo som si ja želala. Čiže sa to mi aj zobrazí takto. A to je väčšinou, keď už robíme nejaký rituál, tak všetko sa týka našej reality. Tu si ľudia plnia sny v tejto realite. Niekedy to môže byť len nejaké vnútorné cítenie, môže to byť nejaké znamenie, čo príde, že si fakt určíš, že musíš vidieť špecifické znamenie, aby si vedela, že deje sa to, alebo stalo sa to, alebo tak to má byť, alebo to je správne. A nie je to asi univerzálne pre každého. Každý to bude mať znova individuálne.